predvianočné popoludní, vážení rodičia, starí rodičia, vážení hostia, milé deti a žiaci. Srdečne vás vítame na dnešnom vianočnom vystúpení, ako slavia Vianoce naši kamaráti, kde sa nám predstavia deti a žiaci súkromnej základnej školy s materskou školou Jánoš. Kúzlo Vianoc nepozná hraníc. Doma či v zahraničí ľudia sa tešia a užívajú si atmosféru, ktorú je cítiť všade okolo. Vianočné trhy míriace z vesoláhodných vôní, s bohatou ponukou vianočných výrobkov a samozrejme ľuďmi, ktorí si vianočnú náladu chcú vychutnať, sú obľúbenou atrakciou v mnohých krajinách. Vianočné sviatky, ako ich poznáme v našich zemepisných šírkach, nesprevádzajú v krajinách, kde sa Vianoce svietia rovnaké zvyky. Odlišnosti sú nie len v samotnej príprave, ale i v priebehu týchto sviatočných dní. Pozývame vás na malú svetobežnú sondu po oslavách Vianoc v rôznych krajinách sveta a naša spoločná cesta práve začína. Prajem príjemný umelecký zážitok. Prišiel k nám dneska zácný host. Priniesol biele periny, zavial poriadne divý. Do tepla sa rýchlo ber, prišiel mesiac december. Milé deti, vítame vás v našom medzinárodnom zimnom tábore. Ste tu z rôznych kútov sveta. Skúsme nájsť niečo, čo nás spája, čo je u vás vzácne. Na čo sa všetci tešíte? Na narodeniny, na Vianoce. Na Vianoce? Máte všetci Vianoce? Porozprávajte mi o nich. Chápajme, ja začala blízko vám z Fínska. U nás bývať uklo, to je Santa Claus, my všetci mať obrovský stromček. Po ním tancujeme, spievame. Buongiorno, u nás daček príde Pepa, to je čarodejnica. Ona nemá lietadlo, ona lietadlo na mene. Byť veľmi škaredá, ale má dobré srdce. A to je dôležité. Aha, práve skúšaj svoj menu. Hello, I'm from London. My mať kráľa, naozaj s ním. On zapálil lampášoň na vianočný stromček na veľké námestie v London. Father Christmas rozdáva darčeky do pančuky nad kozu. U nás spievať koledy. U nás je veľmi veselo, pozerajte. The
jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime, jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, the right time is the right time to rock the night. Jingle bell time is the swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet, jingle around the night. A new Santa and a jingling beat. That's the jingle bell, that's the jingle bell, that's the jingle bell. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell, jingle bell, jingle bell
zoberú so sebou. Ako je to u vás na Vianoce vo Švédsku? Brodo, u nás vo Švédsku nosí darčeky Víla Árke. My ju nesmieť vidieť, preto nám dáva jesť veľa med, aby sme rýchlo zaspali. Ale ja mám dneska šťastie, lebo práve vidím. Guten Tag. U nás v Nemecku nosí darčeky dievča, Christkind. Je to dievča a Erik. Dnes veľa pečená hus a sladkosti. A zahrávam pesničku, ktorú spievame. O Tannenbaum, wir uns in deine Blüte. Dobrý deň, druzi. U nás takož Vianoce, ale prichodia až v januári. Príde Dedo Mraz na saňach so snehulienkou. Podívejte sa, jak tancuje na Ukrajine. Miest veľmi veľa. Miest 12 jedlo, lebo jest 12 myšáče v rohu. Takto unásený až do večeře, protože kdo nejí, uvidí zlaté prasátko. A má to zlaté prasiatko zahrnuté zuby do hora? No to je jasný, ty moc šumíš do bedny. A môže viac za to, že dávajú samé reklamy a vieš, ktorá sa mi najviac páči? Pozeraj.
Kde bolo, tam bolo, boli raz 3 prasiatka. A tu sa začína naša rozprávka krátka. Chceli si domy veľké postaviť. A každý sám na vlastnom hospodári. Prvé však lenivé bolo a postavilo si dom zo slavy. Ale vlk hladný pokazil mu plány. Druhé tiež kladivo, vlk, strhlo si dokopy drevený zrub. Hladný zbúral aj drevený dom. Prasiatko skrylo sa za vysoký strom. A to tretie prasiatko postavilo si dom úrohaný, vysokým plotom dookola obstavaný. A keďže vlk netušil, že je prasiatka sa neslúši, tak treťom doteklo, rozhľad riadne vzal. Prasiatka nájdete vo všetkých dobrých knihách. Ale deti, tak sme pekne začali a teraz toto reklama to nie. A čo keby sme si cez Vianoce niečo pekné prečítali? Áno, ja mám rada knihu od Frania Kráľa. Volá sa Jano. Môžeme si niečo prečítať a zahrať krátke divadlo. Slnko vyskočilo nad hore a pozrelo sa do dediny. Čo robí Jano? Jano bol obecným husiarom. Stál práve na konci dediny a volal. Daj husy, gazdina, a dávam mi dobrý haušie. Husičky jeho hlas poznali. Ponáhľali sa zo dvora na ulicu a milo kričali. Dobré ráno, Janíčko. Či sme radi, že si zasa prišiel po nás. Ideme. A Jano hrdo kráčal za svojím krvom. Hrdo si vykračoval od chalúbky ku chalúbke a volal. Daj husy, gazdina. Bolo mu ešte len 8 rokov. Vlasy mal strapaté, nohy bosé a špinavé nohavice. Samá diera, ale jemu sa zdalo, že je starým kráľom z rozprávky, pred ktorým pochoduje jeho veľké vojsko. Tak došiel pred pánsky dom. Slúžka práve vypúšťala husí z chlieb. Prvý vyskočil starý Gunár, ten Gunár, čo vždy ťahal Jana za rozťahané nohavice, že ostali sa nich len zdraví. I teraz sa ponáhľal zvítať sa Janu. Už dobehoval k bráne, keď zrazu vyskočil zo záhrady chlapec Igor a šľahol Gunára bičom po hlave. Bič sa okrútil Gunárovi okolo krku, Igor ťahal za bičisko a nešťastný vták trepotal sa vo dlane. To Jana nahnevalo, mal rád starého Gunára a Igor bol pánsky chlapec. Jano ho nemal rád, lebo vždy sa posmieval jeho chudobe. Čo ti urobil ten Gunár? Necháš ho? A ty čože chceš jebať tvoj? Veď je to náš Gunár, ešte nám. Panča! Žobra! Vykríkol Igor a už chcel šípnuť bičom Jana. Ale Jano sa nedal, priskočil k Igorovi, bič mu vzal a zahodil ho do blata. A bolo by ho dobre ešte zbil, keby nie Igorová matka, ktorá bežala synkovi pomáhať. Lenže Jano utiekol, len ešte vyplazil jazyk
bolo naozaj krásne. Asi si prečítam aj ja tú knihu. Ale pozrieme sa. Nikto si nevšimol našeho priateľa z Afriky. Preto si taký smutný? Čo sa ti stalo? Ja byť smutný, lebo u nás nemať Vianoce a nespievať pesnička. Ale veď si nás naučil najkrajšiu pesničku, ktorú si vždy spievame pri ohni. Poďme si ju zaspievať. neporozprávali. Poďme sa pozrieť, ako tieto zvyky prebiehali, alebo ešte prebiehajú v niektorých slovenských rodinách.
večer na stole chýba. Nahádu sa do každého kúta aby bola v dome rovnaká hojnosť, ako po štedrý deň aj počas celého roka. Niekde sa hovorí, že na stole musí byť párny počet tanierov. Ja som zase počul, že pri štedrej večeri musí byť jedno miesto voľné aj sa tanierom pre jedného náhodného pocestného. Že na štedrý večer sa nemôže nič požičať, prinesie to vraj biedu. Moja babka nám hovorila, že oni omutávali nový slon. Vtedy sa vraj domov vyhnul zlodej. A aby sme boli bohatí, tak dávame pod tanier mincu alebo šupinu z kapra. Moja sestra každý rok ošúpe jablko, šupku hodí za hlavu a potom všetci lúštime, na aké písmeno sa podobá. Do roka sa vraj za takého chlapca vydá. Ja tomu veľmi nerozumiem, ja tam vidím kadejaké písmena, ona stále asi je do ota, ale o tom asi nevie, lebo moja sestra je už taká stará ako moja mamina a ešte stále nie je vydatá. U nás prekrojíme
Ako vidím, budete zdraví a šťastní na budúci rok. Ďakujem. A ja vám chcem zaželať na Vianoce pesničku, ktorú si spoločne zaspievame. Vianoce patria i mnohé prívlastky. Viac ako inokedy by som v nich tento rok rada videla symbol pokoja, pokory a vzájomného rešpektu. Vzájomného uznania hodnoty ľudskej práce, ľudského umu a ľudského úsilia. Myslím si, že každý z nás môže mať to, po čom túži, ísť kam chce, byť čím chce. Stačí tomu len uveriť. Dajme preto každému dňu šancu, aby sa stal najkrajším dňom nášho života, veď predsa netreba čakať na perfektný moment. Vezmime moment a správme si ho perfektným. Perfektným momentom nám dnes urobili deti a žiaci našej školy, z čoho mám veľkú radosť. Mám veľkú radosť, že som dnes mohla vidieť, čo všetko ste sa spolu naučili, čo ste spolu nám ukázali, nám dospelým, svojim príbuzným a kamarátom, ale aj určite sebe, spríjemnili tento predvianočný čas vašim milým vystúpením, za ktoré vám zo srdca ďakujeme. Jeden známy človek povedal, jediný spôsob, ako robiť skvelú prácu, je milovať to, čo robíte. Dovolte mi, aby som tento priestor využila aj na poďakovanie našim pani učiteľkám a ostatným zamestnancom školy za obetavú prácu v prospech našej školy, za zodpovedný prístup k plneniu povinností a v neposlednom rade za šírenie dobrého mena našej súkromnej základnej školy s materskou školou Jánoš, za čo veľmi pekne ďakujeme. Oni to nemajú radi, ale ja ich vždy musím vytiahnuť na to pozriem všetky. Takže poprosím aj zhora pani učiteľku Moniku, zozadu, zo zákulisia pani učiteľka Katka, Aneška, Majka, poď dopredu, Alex, Eliška, Gabika, poďte dopredu pani učiteľky. Toto je všetko, nevidíte, ale toto je náš tým, ktorý sa staráme o vaše úctva. Poďte dopredu. Ale máme tu ešte jedného nášho spolupracovníka, sestra Anna. Poďte medzi nás, veď vy ste našou súčasťou. Neviem, či tu je pani Danka, ale asi nie. Asi nie je medzi nami. A pani učiteľka Vierka, jasne, náš hlavný fotograf, tak nech sa páči. Dievčatá, poprosím vás, poďte tu dopredu. Ešte raz, milé kolegynky, bez vás by to nešlo a naozaj veľká vďaka za vašu podporu. Takže ešte jeden veľký potlesk. Ale samozrejme ešte jedna dôležitá vec je, nesmiem zabudnúť, ctení rodičia, veľkým šťastím sú pre nás vaše deti, ktoré nás dnes prišli potešiť a s láskou nám ukázali, čo sa naučili. Ďakujeme vám za vašu prejavenú dôveru a spoluprácu, lebo bez vás by to naozaj nešlo, ste našou súčasťou, za čo naozaj veľké ďakujeme. Blížime sa k cieľu našej dnešnej spoločnej cesty po oslavách Vianoc v rôznych krajinách sveta a ukončíme ju spoločnou pesničkou. A dovolte mi pred odznením záverečnej piesne zaželať vám všetkým príjemné vianočné sviatky, veľa pevného zdravia, ľudského porozumenia, pokoja, svornosti v rodinách, potešenia z najbližších
Prežite ich v príjemnej atmosfére a spokojom na duši. Veľmi pekne ďakujeme za pozornosť. Dovolím zobrať si trošku slovo a poprosiť všetky pani učiteľky, ste tu na naše, aj z materskej školy, poďte k nám, aj učiteľka nepoďte k nám. Idem sa spýtať, máme tu aj pani našu riadovateľku? Nevadí, poďte k nám. Ja sa vám trošku kričím, lebo toto je prvé niečo nové. Ja som si dovolila s našimi rodičmi pripraviť si také malé poďakovanie s tým, že za nás všetkých rodičov, čo sme za materskú školu aj za základnú školu, s tým, že chceme vám tento prvoročný čas poďakovať. A poďakovať asi takým jedným veľkým slovom. Pani učiteľky sa schovali, neviem prečo. To slovo je láska. Láska, ktorá vás vystihuje všetky, lásku, ktorú dávate deťom. Láska je to, čo máte v srdci, láska je úsmev na tvári, láska je pohľad na detskej tváre a duši. Láska je vaša obeta, trpezlivosť, to, čo dávate našim deťom a pekné slovo, ja tu mám napísané. A my rodičia vám chceme takto poďakovať za to všetko, že sa staráte s láskou o naše deti, ako najväčšia láska na svete, by som povedala. Takže ďakujeme ešte raz a príjmite od nás tieto maličké darčeky. Ďakujeme veľmi krásne a ešte raz krásny a príjemný večer a v lete sa na vás opäť tešíme tu v júni začiatkom znova na letnom takomto predstavení. Takže ešte raz veľká vďaka, že ste si našli čas a prišli ste nás podporiť a nás tak podporujete. Krásne sviatky a ešte zvyšok večera. Ďakujeme.